A ja som tak zvedavý, čo to je. Poďme ich trošku napínať. Aké ešte farby môžu byť? Máme ich dolu? Takáto farba. Je mi to úplne jedno. To sa vyrába z tohoto. No dobre, no. Čierna farba. A máme aj čierny puk? Niekde? Ne. Ne, dobre, tak máme toto. Viete, čo sa z tohoto robí? No. Povedz mi to! Počúvaj. To ty vieš. Čo to je? Len nevieš, že sa to robí daj z tohoto. Daj nám indíciu ešte. Vinilové platne sa z tohoto lisujú. Toto je... Ale to je tá farba. Ináč myslel som si, on si povedal, farba, toto je ako neexistuje. Keby to bolo čierne? Keby to bolo čierne, už dávno by som to preto povedal. Sme vybrali takéto. Bože, to je... A ja to doma nemám. Takéto fialové. Ja už nemám vinylové platne, neexistuje. Tým, že to bolo fialové. Ty nemáš vinylové? Ani Braňo nemá doma vinylku? Nie. Je teraz iné. Príde chvíľa, kedy to bude 100% gramofón doma. Pretože Beatfila vyrába, napaluje, lisuje všetko tak, aby takýto výrobok bol u fajnšmekrov doma, aby to hralo tak, ako to hrať má. A keď teda na tom je dobrá kapela a podaruješ, tak je darček ako vyšitý. Presne! Tak ale toto... Výrobca vinilových platní, to ste hádali, to videli naši diváci. Áno, z tohoto sa to robí, mnohí to nevedeli. Toto je základ vinilovej platne. PVC. Polyvinylchlorid. Potom sa vyrobí toto. Áno, a potom sa vyrobí toto. To sa nasype do tzv. Extrúdera, ktorý to naváži, zohreje, vyrobí z toho buchtu alebo puk. Aha. To potom človek bere, má to 160 stupňov, ide to do lisu. Pak. Dá sa spodná etiketa, puk, horná etiketa. Tam je forma strana A, strana B. Toto je forma na vinyl? Toto je forma. V tlaku 4 tony sa to parou zohreje na 180 stupňov. V zápätí sa to ochladí, aby sa to dalo chytiť, aby to nebolo androidné. Teda, keď som odpovedal na otázku, že do toho sa niečo dáva, tak som mal na mysli tá muzika, áno, že sa tam áno napaluje, že to tam ale to by v lise nevzniká predsa. Dáva. Ale Vládko, môžem sa opýtať? Nie. Mňa sa môžeš opýtať. Byťko, na jednu platňu potrebuješ toľko to materiálu? Áno, to je 180 gramov. Sú aj menšie. No je tam 200 totiž to, lebo sa orezáva ten prelis takzvaný. Prečo sú vinilové platne stále tak obľúbené, tak populárne? To ma zaujíma, lebo chcel som dodať aj ako keby už pod otázku, lebo sú tak kvalitné, ale to neviem, to chcem počuť. Samozrejme, že sú kvalitné. Tieto sú najkvalitnejšie, široko ďaleko. V zmysle reprodukcie? V zmysle zvuku, samozrejme. Teraz je strašne moderné u audiofilov analogový záznam, analogová reprodukcia hudby. Najviac informácií tam je to najkvalitnejšia hudba, aká sa dá počuť. Preto, keď sa prezentuje tá drahá zvuková aparatúra, naozaj tá špičková pre zvukofilov, tak sa prezentuje z gramca z vinilových platní? Áno. CDčko teda? CDčko nebolo vymyslené na hudbu. Uh-huh. To je len záznamové médium, ktoré je to digitálne, čiže jednotky nuly, basy, výšky odchádzajú, tu sú všetky megaherce, ktoré tam majú byť. Jasné, to je rituálna záležitosť. Tak veľa vinilových platní treba vyrobiť. Toto Marian má 100% doma, tak tento chlap to vyrába. Volá sa... Budú aj darčeky. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.